Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás u ďalšieho videa a som tu spolu s Nertiou zase. No a ideme hrať IQSCP. Toto není dobrý bunker. Poď si postaviť normálne náš. Budeme mať preboha toto, čo je za nubácky bunker. Ale máme veľa paliet aspoň, takže good. Poď, postavíme si náš, dobre. Nejdem to fakt tak zdržovať. Ja už som sem dal rebrík, takže ja som urobil už polovicu práce našej. Takže aj ty dá čo rob, Nertia. Dá sa šprintovať sa spojko. Á, tak ty si bez mozek. Čakaj. More, hľadaj jeden rebrík ešte potrebujeme. Aha, ja som našiel, ja to ten. Tam hore, no ale ja viem, ale tam sa chceme jak dostať. Ešte nepočujú. Doriti? Čakaj. Dobre, už mám. OK, dostaneme sa semka hore. Dobre, poď sem mne z palety, ideme si sem postaviť. Nie. Ale kam ešte ťa nepočujú, ty kokos. Dobre, rob semka takto. Kamo, čo robíš? Nie, ja vieš čo. No polož. Du bist gut genug. Du bist gut genug. Urobíme si najlepší bunker na celom svete. A musíme prežiť neviem koľko. Dobre. A my nemáme svetlo, no super. A však to je jedno, aké palety. Kamo, zožeň také svetlo. Kamo, tu naokolo reálne není ani jeden predávač, dobre sme safe. Ale ticho buď. Kamo, chvála Bohu, že ťa nepočujú, ty kokos. Kamo, ty si úplne... Nevadí. Dobre, jednu lampu mám. Hľadaj lampy! Ok. Kamo, reálne tu naokolo není žiadny predávač, to je brutál. Inak, ľudia, zajtra, to je 8. sa mi zdáš, 8.7. bude stream, takže jop, môžeme stream, ak chcete dať. Už ani neviem, koľko mám odberateľov, zase tam mi zdá, že 2. Ďakujem vám za 2 odberateľov, ja viem, je to síce málo, ale ďakujem aj tým, ktorí ma proste odoberajú, ja som rád, že Dako sa proste začína. Daj semka dole také svetlo. Ale kamo... What the f... Dobre, ja idem pre nejakú telku, lebo to je strašne slabé to svetlo. Aha, jedlo. Alebo nie pre telku. Á, však hej, zoberiem telku. A musím si to najmä označiť, že domov. Inak, kto by ste nevedeli, tak... Typujem, že asi veľa z vás nevie, ako sa označuje. Ja viem, ako sa označuje, ja som to prišiel ako kit, úplný kit. Keď dáte T-čko a tam máte, že Wimpons, tak tam to máte. Ale ticho. No ja viem, že ťa nepočujú, ale ja ťa počujem. Ty kokos, to je svetlo. Čakaj, to dám semka dole k rebríku. Čakaj, tie svetla daj tam hore. Ja dám semka k rebríku úplne veľké svetlo. Povedz kamión. Do perde. Povedz kamión. OK. OK, dobre, hľadáme palety, hľadáme. Ty čo si s tým urobí? Čo? Čakaj, nechaj to tak, ja to dám.
Dobre, hľadaj palety. Hej, zober. Ja hľadám ešte svetla. Dobre. A urobíme sa to tak, aby aj tuto dole sme mohli proste byť. Že nielen hore, ale že aj hore. Najmä tuto dávaj palety pekne. Ty to... Ty... Tebe tam spadlo. Kámo, máme to tu dobre osvetlené, to je dobré. Presne tak, povedz kamión. Ľudia, vy dajte like a odber. Musíte dať like a odber. Áno, lebo vás prejde kamión vás a ste kúkna. Dobre, to ešte si nepočuli, kámo. Dobre, tak tu už budeme robiť stenu, ok. Povedz kamión. Povedz kamión. Máme dobrú náladu dneska, a neviem si prečo, ale to je jedno. Povedz Fico. Povedz Fico. Ale nie, Fico je zlý. Teda to je môj názor, mne jedno. Dosť bolo Fico. Bruch. Dobre, ak chcete, ja teraz, on je u mňa, kamoš, takže on hrá na playku, ja na PCčku. OK. Kamo, ja dúfam, že ťa fakt nepočujú, ja sa fakt modlím. Ty si, akurát tak. Dobre, rob tú stenu. Ty si to zobral ešte predo mnou? Hej, som to chcel napraviť. Fico je Sigma. Ale nie. Hľadám také svetla. Oh shit, kámo, to je vždycky taký úplne flashback, že fá. Dobre, ja berem telku. Povedz Fico. Povedz Fico. Kámo, ten ďalší bunker, čo to je? Musíme si urobiť taký obrovský... Musíme urobiť taký veľký bunker, jak sme mali včera, keď sme hrali, ale to sme nenatáčali. Hej, ale máme... Dobre, že sme práve že takto na kraji, lebo tu práve že ľudia nechodievajú. No. No vidíš. Dobre, ja idem pre ten... Ja idem rozoberať ten ich bunker. Ty už si jak ten bunker rozobral, bro? Ľudia, neviem koľkýkrát to hovorím, ale dajte like a odber. Lebo vás Fico... Čakaj, čo? What the fuck, man? Nigger. Kamo, my tu spievame úplne najnovšie bangere. On čo robí? Nie! Choď zobrať také... Teraz choď hľadať jedlo, ja budem zatiaľ robiť bunk. Choď hľadať také jedlo, ja budem... Ho dovedieš sem? Hlavne to nie. Ja tu zoberiem medkit. A to sa respawnuje, sa mi zdá. No, zober všetko jedlo, čo na ne. Áno, má pravdu, vy ho síce nepočujete, ale ja to zopakujem. Nejedzte, no nepíte Coca-Colu a takéto sladké nápoje. Radšej máte piť Fica. Čo? Že vám uvarí špagety z mojho kamoša gulami.
pána. Kamu dúfam, že ťa nepočul, lebo ak budú počuť aj reálno, no tak kúkto. Ja si idem ten vape nastaviť. Čakaj, ja si tu nastavím ten vape. Home. Name color. Ja zdávam vždycky také, aby to bolo vidno v noci. Napríklad túto. A dám si dom proste. Create vape. OK, máme first vape. Home. Nie, do vane nie. Ale nie do vane, budeme to dávať na nejaký stolík. Aha, tuto mám stolík. Však ani zo stola. Pozri, mám stolík, takže už ideme trochu zariadovať. Zlý. Horší. Je zlý. Dobre, tu máme stolík, hej? Však vysyp. Ja nechcem vypískať, ja chcem invent. Ja dávam teraz medkity na stenu, jak sme mali vtedy. Všetko? Ty si... Prečo všetko zjedol? Dobre, poď hľadaj, to je jedno. Jauajs. Pingvín! Ja chcem pingvína! Poď so mnou, pingvín! Hej, ja som to kúkal aj doma, že Nie, keď som bol malý, som to kúkaval. Nie, to je pre malých. Musíme prežiť. Neviem. Hej, to je dobré. To je 80. Hľadám také veci, čo by sa nám tam hodili. Či kokos. Toto sú lepšie stoly, ja ich nemôžem zobrať tie stoly. Aha, hamburgery. Zoberiem. Ale na čo ľudí chceš kúkať? Ok. Invertár is full. No, toto si môžem rovno dať, takže... Čo? Ale ja toto viem, čo mám v inventári. Tak. To ty kokos, práve som skoro dostal infarkt. Hej. No tak poď za mnou. Ty ideš proste ďalej, tebe to je jedno. Kámo, ja mám taký veľký gauč, ty kokos. Gauč, aby sa nám dobre pozerala telka. Nie. Kámo, však normálne hovor, modaj to radšej budem hrať s ním, jak s tebou, ty také krávie nehovoríš. Nie. Ale ja vidno, že tu je len začiatočnícky deň, lebo skoro nič sa tu nedieje. Aha, vidím. On ide po mne. Vidím jedného, ale nemá telo, má iba nohy a ide po mne. Hla. Typek, bez tela, iba nohy. No, tak by som ti radil utekať. Čo? On ide po mne. Tak utekaj. Bež do bejsky, more. Ešte ti to aj pískam.
Nie, ľudia ma nevidia, iba friendi. To iba friendi vidia, sa mi zdá. Ale kam tu okolo nikto není. Ja tu kúkam, ja som na druhej strane tej... Nie, človek. A som prešiel vtedy s Tegom. Domo, kde sú? Koľko je tu ľudí? 3, 4, 5, 6, 7. No a ako keby 9 aj s nami. A tak není tu zase tak málo ľudí. Práve že by som čakal, že každú chvíľu tu takto nabehne za nami. Aha, LGBT lampa. Borec. Hej. Inak toto video natáčam po jednom videu, čo som natáčal. Takže ako keby vidú asi 2 videá po sebe hneď. Nie. Dobre, máme LGBT lampu. Ja neviem, kde si. No poď. Mám ísť za tebou? Is correctly dead. Kde si teraz? Nie. No však spawni sa už, ja neviem, kde si. Si skap. Kde si? Však pískam. No tak poď. Pískam furt. Pískam, tak poď za mnou. Nertia is correctly dead. Dead. Fá! Nie. Ok. Ja ťa vidím, kde si. No kde si? Pískam. Som furt v bejske, hej. Pískaj aj ty. Aha, vidím. Konečne deň. Ja ešte robím ten bunker. Pískam, aby si vedel, kde som. Hej, ja vidím, kde si, ale nevidím ako ešte. Alebo vieš čo, idem za tebou, však ja viem, kde je barák. Poď za mnou. Schwarzenegger. More ťukám, aby som zapískal. No kde si až pre Boha? Aha, vidím ťa. Stoj. Tu som, ty neger. Haló! Slepý si? Prečo? Ber jedlo. Som zase To vie každý druhý.
Kde si zase išiel? Poď, tam je náš barák už. Aha, a už aj medkity sere. Dobre. Zoberiem z tohoto tu opusteného bunkru také palety. Takže ideme, okej. Dám to sem. Už ideme robiť druhé poschodie. Druhé poschodie ale ideme robiť. Ale však urobíme rebrík tuto, nie halo. Kamo. Ja som si jak vyskákal úplne. Jak to chceš? Načo? Ale načo? To je lepšie takto. Však pozri, senka dám rebrík a urobíme... Však to viem. Dobre, a čakaj, daj mi tú paletu, urobím druhé poschodie proste. Pre boha! Čo? Však to ty vravíš, nie ja. Dobre, poď hľadať ďalšie palety. A už netreba rebrík, však tam je. Nelíš rebrík. Inak asi teraz za ešte týždeň možno vyjde nejaké jedno video a aj sa ospravedlňujem, že som teraz nevydával žiadne videá, ale tak čo už, nemal som čas. Kámo, buď ticho. Čo sa ako robí? Deti? Rebrík, ty nevieš... WTF? Zoberiem ďalšie paletky tuto, tak. Aha, nejaký typek písal, že stop, please. Stop it. Please stop it. Ty si neger. Nevral, však to si celý ty. Fá! No jasné. Na čo máš ďalší rebrík, bro? Jaj, ty tam robíš akože ďalší vchod, aha. Hej, okej, hej, to je dobré. Hej, to je dobré. A tam môžeme tiež to ako urobiť tam nejaké veci. Okej. Tomu ver. Čakaj. Ale hej, môžeme hore urobiť kúpeľňu. Dobre. Ja, kam ja sa zabijem. Ty kokos, kam tieto jumpscary nenávidím. Ok.
Bro mi píše. Paletu chceš? Nemám paletu. Však túto do bunkru poď. Ale nie do našeho. Do tohto negrovského. Excuse me. I'm Sigma. Zatiaľ sme prežili 2 dní. Hej. 1. Ja tu... Jej. Always. Hej. Ideme ešte ďalšie palety. Však choď aj ty zobrať, Mare, ty nič nerobíš. Čože ty robíš? Nebudem pred divákmi robiť, no hovoriť. Nejaký typek sa volá Sek potržitko XX4, what the f. Nebudem typkov, čo si dávajú také mená, sú postihnutí. Čekaj. Hej. Tak, ty si cooked. Máme. Ok. Ty kam dávaš to fecko pre Boha? Však tam ju máš. Dobre, idem premiesniť to vecko hore. Hore bude kúpeľňa, len tak neviem prečo ich proste. Čo? Hej, tak ako je to, no? Nie, však môže byť aj tu. I ty vole, 22 hapok dole. Hľadaj palety. Ja hľadám... Ja hľadám umývadlo. Zober také umývadlo. Ok, ja hľadám umývadlo. To je jedno, ja som tak kde v... Ja som 300 metrov od bejsky. Kam ale pri mne nikto není žiadny ten taký černoch. Ok. Máš umývadlo? Zrkadlo? Ja, ok, ale... Neviem, ale žiadne... Neviem žiadne nájsť, ale... Nie, ja hľadám ďalej od bejsky. Á, mám zrkadlo. Našiel som zrkadlo. Keď by som sa mohol k tej bejske teleportovať, kámo. Som 500 metrov od bejsky, no. Tak, poviem. Ok, J, U, Ž, S, O, M, Z, A, H, V, I, L, U, V, B, A, S, E. V bejske. Wow. Neviem, kde si ty našiel, ale ja mám zrkadlo. Čau, ty neger. Á, dobre, ja už mám. Také, aké ty nemáš. A však tam hore ešte ani není paleta. Kde mám dať to zrkadlo? A kde si dal to umývadlo? Ne! Kamo mne kamoš píše. Dobre. Musíme tú paletu dať, mre.
Ale Ale treba taký tentok. Toto si tam ešte nedonesol ani. Čo? Dobre, ale ja si myslím, že už bunker máme aj finito, normálne. Však je, Vaňa. Čo? Ale však to je dobré. Iba potrebujeme palety, more. More, palety. Už asi tak 4 minúty len budem natáčať XD, neviem. Kam sa potrebujem vyhýlovať, prečo mám tak malo hápok? Vyhýlovať. Som bol strašne nevyhýlovaný. OK, my potom, keď to livne má niekto nájde, tak bude celý šťastný, že yes, nemusím si stavať bunker, našiel som lepší, ja taký to neviem stavať. Máme najlepší bunker podľa mňa na celom tomto serveri. Čo? Podľa mňa, hej. Prečo? Čekaj. Tak, no. Či jo, dobré. Čakaj, toho pingvina dám na gauč, hej. Tak, come on, nice. Škoda, že si nemôžem na ten gauč. Neviem. O! Ty jo. Hopice. XD. OK, ale máme to dobre, Dobre, dámy a páni, pre dnešné video by to bolo všetko. Dajte like a odber. Vidíme sa u ďalšieho videa, no a čau čau. Čaute.